Ježiši, Števo, negatív ide. Saute, celkom rád vás vidím. Ahoj, negatív. Ako sa máš? Ja, tak mám sa celkom zlé. A prečo zlé? Čo sa ti prihodilo? Ach, celý som pribratý a nejde to zhodiť. Ale veď si tenký ako špárátko. To sa vám iba zdá, je to zložité. Vsade sa mi túk. Tak začni posilňovať, vieš, činky a tak. Ale Stevo, synky sú celkom dobré na ruky. Ja potrebujem zhodiť brúcho. Synky sú mi celkom k ničomu. Aha, inak počula som, že si kúpil nový dom. A ako sa býva v novom? Ach, tásko. Celé zlé. Ani trošku sa netešíš? Ale hej, ale len celkom málo. Toľko roboty okolo. Ach, celé zlé. Nedi, veď trošku optimizmu. No, povedz nám už niečo pozitívne. No, randil som s jednou peknou slesnou a povedala mi, že som celkom milý a pekný. No vidíš, to ti krásne povedala. To je milé. No, celé to povedala takto. Si celkom milý a pekný, ale rozchádzam sa s tebou. Ach, celé zlé. Tak ale aspoň máš nový dom, nie? Hej, mám, ale celkom prázdny. No idem ja, celkom rád som vás videl. Saute. Ach, Števo, tento náš negatív urobí zo všetkého problém. Mám pocit, že zo mňa vysal všetku energiu. Aj ty sa cítiš taký vyšťavený? Ale nie, som v pohode. To máš len taký pocit. No, skúšaj si to. Trénuj. Je to zložité. Složité. Ach, celé zlé. Ja tam to S neviem vysloviť. Dobre, nevadí. Nechaj tak. To si nikto nevšimne.